Odišli do Las Vegas, kde sa zobrali v úplne úzkom okruhu. Rocker Jon Bon Jovi, z môjho pohľadu to mal v hlave celkom v poriadku. Vedie usporiadaný život a čo je podľa mňa úplne super, spolu s manželkou majú 4 dnes už dospelé deti, ale snažia sa od prvého dňa ich viesť k tomu, že nie sú privilegovaní. Všetci študujú alebo pracujú. Jon Bon Jovi v roku 1989 bol na turné v čase najväčšej slávy kapely Bon Jovi v Los Angeles. Mal tam svoju snúbenicu Dorothy, s ktorou chodili spolu 10 rokov. Jon Bon Jovi sa ráno zobudil a povedal jej: mám nápad. Poďme spolu do Las Vegas. A ona povedala: teraz? A on že: teraz. Odišli do Las Vegas, kde sa zobrali v úplne úzkom okruhu. Odtedy sú manželia, ak sa teda nemýlim, tak 36 rokov. Majú krásny vzťah a priznávajú, že napriek tomu, že majú výborný vzťah so svojimi 4 deťmi, čakajú, kedy pomaly odídu z domu, aby mohli byť sami, aby si užívali viac jeden druhého. Viac podobných príbehov, aj dobrý single od Bon Jovi si zahráme v nedeľu po 18. na vlne.